Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho motovlogu. Dnes tu mám pripravené tieto dve príľby a posledné 2 týždne som riešil to, ako upevniť kameru, či už na otvorenú príľbu, kde máte iba plexisklo, alebo takúto výklopnú príľbu, kde máte chrániť čelusty, čiže môžete to použiť napríklad aj na integrálnej príľbe. Takisto som riešil aj to, ako nahrávať hlas počas tej jazdy, čiže ako umiestniť alebo aký mikrofón použiť, aby ste mali dobrý zvuk z toho, čo rozprávate pri tej jazde, ak by ste chceli robiť nejaké motovlogy. Takže poďme si to dnes predstaviť, ukázať, na čo som prišiel, a dnes ma čaká posledný finálny test nahrávania zvuku pri jazde, takže som zvedavý, ako dopadne, tak poďme sa na to pozrieť. Prvá príľba, na ktorú sa pozrieme, bude táto príľba, čiže je to otvorená príľba, nemáte tu chrániť čelusty, takže je dosť problematické si pripevniť tú kameru. Priznám sa, nie som zástanca lepenia tých držiakov na kameru, lebo zo skúsenosti viem, že už veľakrát som kameru hľadal, najmä keď som snowboardoval a robil si videá a riešil som to potom takýmto špagátikom, ktorý som mal pripevnený o kameru. V prípade, ak by mi náhodou tá kamera odpadla aj s tým držiakom, aby som nemusel po slovahu hľadať tú kameru. Takže veľmi nie som zástanca lepenia týchto držiakov. Tak som rozmýšľal, kde pripevním kameru, a potom ma napadlo, pri jazde vôbec neregistrujem túto spodnú časť plexiskla, tak som to riskol a v strede som navrtal dierku s priemerom asi 5 mm a pripevnil som tam klasický držiak kamery so závitom, z druhej strany je skrutka s gumenou podložkou. Vyskúšal som natáčať nejaké videá s týmto držiakom, išlo to naozaj bez problémov, ale problém bol pri nahrávaní toho hlasu, keď som chcel rozprávať pri tej jazde. Mikrofón som mal pripevnený v tejto časti a pri tej otvorenej príľbe je to prúdenie vzduchu také intenzívnejšie ako pri uzavretej alebo pri výklopnej príľbe. Tak ten zvuk alebo ten hlas sa mi tam nahrávať veľmi nedal, ale čo sa týka natáčania pri takomto držiaku pri otvorenej príľbe, tak si myslím, že je to dobré riešenie a určite odporúčam. A poďme teda na ďalšiu verziu. Tu máme výklopnú príľbu, kde, ako môžete vidieť, mám tu už pripevnenú kameru. Pri tej výklopnej príľbe máte problém to, že to tlačidlo na vyklopenie tej príľby alebo toho čelusťového chrániča je v strednej časti, a našiel som aj také zvieracie štipce s držiakom na kameru, lenže tam to nie je možné z toho dôvodu, že tam máte to tlačidlo na vyklopenie tej príľby. Tak som riešil nakoniec držiak, ktorý má popruhy. Tie popruhy na tom držiaku tej kamery sú dosť tenké, tak nebudete mať problém pri zatváraní plexiskla. Popruhy som ešte potom viedol popod tú ochranu, čiže to sa dalo vybrať a tie popruhy idú poza. Potom sa pred ústami stretávajú a spájajú. Potom som riešil ďalej upevnenie mikrofónu. Mikrofón, ktorý používam, je tento. Je to DJI, má taký štipec a rozmýšľal som, že využijem tie popruhy na pripevnenie toho mikrofónu, ale musíte sa tam potom zmeniť nejaké tie nastavenia z toho dôvodu, že máte mikrofón priamo pri ústach a keď hlasnejšie rozprávate, tak potom to až tak chrčí, čo nemá veľmi pekný zvuk. Ale v dnešnom videu by som si to chcel otestovať takto, ako to mám pripravené. Kameru, ktorú by som chcel používať, je DJI Osmo Action 3. DJI Osmo Action 4 už má v sebe zabudovaný príjimač na mikrofón, keďže táto kamera to ešte nemá, tak mám takýto asi transmitter sa to volá, čiže príjimač toho zvuku z toho mikrofónu do kamery. Je to pripojené cez USB-C konektor, ale ak by ste už mali Osmo Action 4, tak toto vôbec už nepotrebujete a stačí vám iba kamera a mikrofón a môžete bez problémov nahrávať. Takže takto som to nakoniec vyriešil ja, som zvedavý, aký bude ten zvuk pri dnešnom teste. Zatiaľ som to otestoval iba tak, že som mal príľbu na hlave v garáži a rozprával som do mikrofónu, ten zvuk bol celkom dobrý. A poďme teda sadnúť na skúter, trošku sa povoziť po ulici a vyskúšať si, aké budú zábery z kamery a aký bude
môj hlas pri tej jazde, tak poďme si to vyskúšať. Nasadím si príľbu, len teraz nevidím vôbec, čo natáčam. Pri tej otvorenej príľbe som pekne videl aj na displeji, teraz nevidím. Poďme sa iba tu trošku odviesť po ulici. Kľúčik dúfam mám. Pozriem aspoň takto zrkadlo. Niečo tam vidno. Tak poďme vyskúšať. Raz, dva, tri. Rukavice nereagujú na displej. Idem teraz s otvoreným plexi. A myslím si, že trošku je aj mokro. Ale tak Forza má ABS, tak by nemal byť problém. Nejdem veľmi rýchlo, bo ešte je to studené. Chlapci hrajú tenis. Ešte mám stále otvorené to vrchné plexisklo. A tak nešiel som rýchlo, išiel som iba nejakých 60. Sa otočím. By som dal tú kameru aj trošku vyššie, len ten transmitter alebo ten príjimač toho zvuku z toho mikrofónu mi zavadzia, už sa mi nedá kamera nahnúť vyššie. Jedine hlavu môžem takto nahnúť, ale kamera mi už vyššie nejde, ale tak aspoň vidíte dobre na riadidlá, ako aj na prístrojovú dosku. Vyskúšame ABS. Dobre brzdí. Mokrá cesta a nepustí vás to do šmiku. Myslím, že toto ABS je dobré pre tých začínajúcich motorkárov alebo skútristov, že nemusia sa báť, že dostanú šmik alebo sa nestrepú pri tom brzdení. Poďme teraz trošku rýchlejšie. Idem 60, 70, stále mám otvorené plexy, tak som zvedavý, aký bude ten zvuk z toho mikrofónu. Dali sme to na 80. Teraz vyskúšam zatvoriť plexy, o čo bude ten zvuk iný. Tým, že tam mám tie popruhy, tak musím to plexi trošku silnejšie zatvoriť. Dobre, už mi to ťuklo, môžeme ísť. Som zvedavý, ale už takto aj počujem v tej príľube, že ten zvuk je úplne iný ako predtým. Lebo predsa len sa odráža od toho plexiskla. Ale tak hádam, to bude dobré. Ešte dáme jedno koliečko. A ideme 60, 70, 80. Nedávam plný plyn, lebo predsa len ešte nie je zohriatá. Potom si ukážeme, ako som sa učil brzdiť a ako som sa učil otáčať pri takejto pomalej rýchlosti. Celkom mi pomohli videá na YouTube,
tak by sme sa aj tomu trošku povenovali. No dobre, môžeme to ísť odparkovať. Ja som zvedavý, aký bude výsledok. Už nech sa oteplí, teraz máme vonku 11 stupňov. Som chcel ísť ráno na skútri do roboty, lenže ráno boli asi 2 stupne, tak som to neriešil. No dobre, máme to za sebou. Test nahrávania hlasu v príľbe už mám dokončený. Priznám sa, ešte by to chcelo nejaké tie úpravy. Výhoda toho transmitera je to, že tu v tejto spodnej časti máte také nastavovacie koliečko, kde si regulujete intenzitu toho mikrofónu. Pri tejto jazde som to mal nastavené na -12 a dá sa to nastaviť aj v kamere. Tam som to mal nastavené na 0, ale viem ísť tiež po hodnotu až po -12. Čiže keď dám tú hodnotu na kamere ešte na nejakých -6, tak si myslím, že to bude úplne ideálne, krásny, čistý zvuk. Pri jazde na skútri, tak si myslím, že takto by to išlo. Ale to si ukážeme potom na budúce už pri nejakej jazde. Tak milí priatelia, ja vám ďakujem za pozrietie dnešného videa, dúfam, že vám to pomohlo. Určite odporúčam tento mikrofón DJI, je to tá nová verzia, je to ten najmenší mikrofón, ktorý DJI ponúka. Mám ešte predchádzajúce 2 verzie mikrofónu, ale tie sú o niečo väčšie, takže ak by ste plánovali si nahrávať hlas v príľbe, tak odporúčam tento mikrofón a uvidíme, čo to časom prinesie. Tak sledujte naše videá a vidíme sa na budúce. Ahojte.